Milí priatelia Festivalu Svetla, my vás s láskou takto vítame z Dolnej Krupej, kde bude slnovratový festival. A v náruči týchto prastarých stromov, ktoré majú také hrubočizné kmene, v tejto liečivej atmosfére zažijeme naozaj úžasný hlboký program a ja sa na vás teším na slnovratovom obrade a na dvoch koncertoch. Tešíme sa na vás. Viac informácií na kvetživota.sk.